Ahojte, čaute, práve vás pozdravujem z továrneho, práve sa nachádzame pred klubom. Môžem povedať, že úplne super žúrka, akože fakt top ľudia, úplne sme sa zabavili, fakt super vrtačky, skákačky, všetko ak má byť, takže dúfam, že sa úplne čoskoro uvidíme v továrnom a ak ste tu ešte neboli, odporúčam vás navštíviť, príďte, továrne je top, wow!